Najlepším riešením vysokých cien energie je energetická efektivnosť. Tak, aby naše domovy zbytočne neplytvali energiou, jenom nefúčala von z okien. Aj o tom je energetická efektivnosť budov. Ako Európa dávame veľa prostriedkov na to, aby sme pomohli predovšetkým tým ľuďom, ktorí majú nižšie príjmy s zateplením ich domovov. Žiaľ, na Slovensku je to stále príliš byrokratické a to je niečo, čo potrebujeme vyriešiť, aby tie európske peniaze sa skutočne dostali ľuďom, ktorí túto pomoc naozaj potrebujú. Zateplenie je o nových pracovných miestach, je o ochrane klímy a je o našej energetickej bezpečnosti. Tá energetická efektivnosť budov, to je jedna z tých kľúčových tém tejto plenárnej schôdze. Na Slovensku sa síce veľa hovorí o zateplovaní budov, ale teda úspešnosť je taká dosť vyzýva. Čo teda vieme urobiť preto, aby bol aj záujem, nielen záujem, ale aj zo strany ľudí, ale hlavne, aby to bolo aj pretavené do praxe? V prvom rade treba povedať, že ak by naozaj sa podarilo zrealizovať túto energetickú účinnosť budov, to znamená, ušporili by sme aj energie, aj by sa toľko neznečisťovalo životné prostredie a vytvorili by sa nové pracovné miesta a tým pádom vlastne by zažilo boom stavebníctva a celý podnikateľský sektor. Lenže to by muselo fungovať. A ako vieme, na Slovensku to nefunguje a jednoducho aj terajšia aktuálna výzva napríklad na predkladanie projektov ohľadom o renovácie domov skončila úplným fiaskom v prípade tejto vlády a vlastne prihlásilo sa niekoľko desiatok žiadateľov. Čiže Slovensko potrebuje, aby nová vláda venovala renovácii budov maximálnu pozornosť. Aby to bola v podstate, by som povedal, akýsi premiérsky cieľ, aby za tým bol premiér, ktorý bude garantovať, že peniaze z eurofondov, lebo máme ich dosť, boli účinne využité, čiže nastaviť mechanizmy využívania všetkých disponibilných európskych peňazí aj na renováciu budov, čiže zvyšovanie energetickej efektívnosti budov. To znamená aj zavádzanie zelených nových technológií, ako sú slnečné panely. Čiže nejde len o zateplovanie samotné, ale aj ide o tzv. Vzdušné, teplovzdušné čerpadlá a aj solárne panely. Napriek tomu ale z Európskeho parlamentu sa ozýval kritické hlasy voči týmto požiadavkám, ktoré hovoria, že to môže nakoniec diskriminovať niektorých ľudí, niektorých majiteľov, niektorých rodinných domácností, aké je to možnosť. Áno, sú tu aj samozrejme viaceré mínusy, aj preto aj ja sa do poslednej chvíle rozhodujem, ako budem hlasovať, pretože mínusom pre štáty, ako je Slovensko s takou rozšírenou plynofikáciou, je v podstate polutovania hodné, že je tu snaha úplne vylúčiť nielen všetky plynové kotle do budúcnosti, ale aj tie kondenzačné plynové kotle, ktoré v podstate budú pripravené aj na vykurovanie vodíkom. My tu dnes hovoríme, že vodík bude síce a je oveľa drahší, ako je plyn, ale uvidíme, čo bude ďalej. Čiže vsádzame opäť všetko, všetky karty, dá sa povedať, alebo všetko vsádzame, všetky peniaze, investície, všetko naše úsilie iba na jednu zelenú kartu a to sú obnoviteľné zdroje, ktoré treba síce podporiť, ale v niektorých oblastiach, ako sú napríklad teplovzdušné čerpadlá, ťažko vieme v hornatých oblastiach ďalekostupných na Slovensku využiť takéto technológie do tej účinnosti, do ktorej môžeme využiť napríklad na južnom Slovensku. Ďalšia z tém tejto plenárky je energetika a pripravenosť na zimu. Aj Európska komisia má predstaviť dnes nejaký návrh na revidovaný na revizu stavu s energiou. Čo treba urobiť, aby sme zase sa pred zimou neobávali toho, že nám bude zima, že pomôže? Tak samozrejme, Európska komisia prichádza s návrhom, ktorý my musíme určite zlepšiť, lebo myslím si, že je nedostatočný. Ide hlavne o to, aby sme opäť zaplnili zásobníky plynu pred ďalšou zimou. Minulý rok sme to totižto zaplnili naviac ako z polovice z ruského plynu.
dnes sa predpokladá, že možno ruský plyn už nebude, alebo ak bude, tak ho bude veľmi málo a možno bude využívaný na spotrebu a nie na to, aby sme s ním plnili zásobníky. Čiže my musíme diverzifikovať, odkiaľ ten plyn dovezieme a musíme urobiť všetko preto, aby sme ho dovezli za normálne peniaze a hlavne, ak ho dovezieme aj za drahšie, aby sa to opäť neprejavilo na zvýšených platbách napríklad pre podnikateľov. Ošetrené domácnosti sme mali, v tomto roku by mali byť ošetrení aj podnikatelia, ale je budúcnosti je veľmi otázne, či nájdeme opäť peniaze aj na ďalšiu zimu. A s týmto treba robiť, na toto sa treba pripraviť, treba aj samozrejme podporovať zavázanie stále väčšie a väčšie obnoviteľných zdrojov, čiže aj využívanie slnečných panelov, teplovzdušných čerpadiel, ale samozrejme nie je to všade a hlavne ten efekt sa neprejaví už túto zimu. Na túto zimu sa musíme hlavne naozaj zásobiť dostatočne plynom, a to plynom do zásobníkov. Budovy sú dôležité nielen v plnení našich cieľov znižovania objemu emisí, ale aj v plnení cieľov energetickej efektívnosti. Dokážu veľa, veľa energii ušetriť. A toto je cieľ legislatívy, ktorú momentálne pripravujeme, aby sme pre nové budovy zabezpečili pravidlá pre príjem energii z obnoviteľných zdrojov. To sa týka samozrejme renovácie starších budov, ale takisto aj nové záväzné pravidlá pre energetickú efektívnosť. Mám za to, aby tieto pravidlá fungovali, že musia byť reálne, čiastkové. Nemôžeme sa len dívať na cieľ 2050-40, ale musíme mať reálne ciele čiastkové a preto je dôležité, aby tieto ciele boli záväzné po jednotlivých rokoch aj záväzné pre jednotlivé krajiny. Všetci musia prispieť svojou troškou k spoločnému cieľu a budovy naozaj budú hrať kľúčovú úlohu pri energetickej efektívnosti, ale aj pri našich cieľoch zvyšovania podielu obnoviteľných zdrojov. Na Slovensku osobne nevidím nejaké... Pripravujeme pozíciu parlamentu k energetickej efektívnosti budov. Je to naozaj veľmi dôležitý balík opatrení, pretože ten bytový a naozaj architektonický sektor má veľké rezervy ohľadom emisí, ohľadom efektívnosti využívania energie a teda zlepšenie tejto situácie môže naozaj prispieť aj k boji s klimatickou krízou. No nie len to. Naozaj to usmernenie, tak ako je pripravené zo strany parlamentu, mierí na to, aby využívanie energie bolo čo najšetrnejšie, najefektívnejšie, aby sme sa odklonili od fosílnych palív a zdrojov tepla k tým obnoviteľným a v konečnom dôsledku tak pripravujeme pre ľudí dodávky energie a vlastne komfortnejšie bývanie, ktoré v konečnom dôsledku bude aj lacnejšie. Čiže toto opatrenie je naozaj dobré pre klímu, pre našu energetickú nezávislosť a pre peňaženku, čo je v dnešnej dobe rovnako dôležitý faktor. Treba vám povedať, že dobre pripravenie nestačí. Naozaj treba mať aj dobrú implementáciu a to bohužiaľ na Slovensku vidíme, že trošku pokrivkáva. Naozaj, ak vláda a rezort životného prostredia sa vydal smerom, ktorý naozaj kladie veľké administratívne prekážky ľuďom a zaťažuje ich naozaj veľkou spolúčasťou a vyplácaním prostriedkom až po uskutočnení naozaj toho rekonštrukčného projektu, tak to není pomoc pre tých, ktorí ju najviac potrebujú. Pre tie chudobné domácnosti, ktoré v súčasnosti trpia klimatickou alebo energetickou chudobou a ktorých riešenie situácie naozaj prináša najväčšie výhody. Takže dúfam, že sa vláda spamätá, že sa rezort životného prostredia spamätá, naozaj nastaví kritériá tak, aby sme túto unikátnu príležitosť mohli čo najlepšie využiť.